budeme prechádzať jednotlivé problematiky, ktoré sa týkajú zmien pre rok 2013 vo vzťahu k účtovným predpisom a potom o zostavení účtovnej závierky za rok 2013. Takže máte pred sebou materiál. Úvodom tohto materiálu sú samozrejme právne predpisy vycitované, ktoré je potrebné poznať, aby sme účtovnú závierku mohli zostaviť. Pod bodom 1 máme zákon o účtovníctve a vyznačenú jeho poslednú, teda zatiaľ poslednú ostatnú novelu, zákon číslo 352 z roku 2013. Z tejto novely sa vzťahuje na účtovnú závierku zostavenú k 31.12.2013 spôsob ukladania a zverejňovania. Takže zákon o účtovníctve vo vzťahu k účtovnej závierke menený čo do spôsobu ukladania a zverejňovania účtovnej závierky. Pod bodom 2 máme postupy účtovania pre podnikateľov, čiže opatrenie Ministerstva financií číslo 23054/2002/92 a tieto postupy účtovania s účinnosťou pre rok 2013 menené neboli. Čiže stačí si zapamätať, že postupy účtovania a spôsob uzatvárania účtovných kníh vo vzťahu k zostaveniu účtovnej závierky sa nebudú odlišovať od toho spôsobu a od tých postupov účtovania, ktoré sme aplikovali pri zostavovaní účtovnej závierky za rok 2012. Čiže postupy účtovania bezo zmeny. Pod bodom 3 ako tretí základný účtovný predpis máme materiály opatrenie Ministerstva financií Slovenskej republiky číslo 4455/2003/92, ktorým sa ustanovujú podrobnosti o usporiadaní, označovaní, obsahovom vymedzení položiek individuálnej účtovnej závierky a rozsahu údajov určených z tejto účtovnej závierky na zverejnenie. Ja volám toto opatrenie skrátenie opatrenie pre zostavenie účtovnej závierky. Toto opatrenie používame každý rok pri zostavení účtovnej závierky, pretože prílohami tohto opatrenia sú vzory účtovných výkazov, a to jednak pre riadnu a mimoriadnu účtovnú závierku a jednak pre priebežnú účtovnú závierku. Takisto prílohou daného opatrenia je príloha číslo 3, ktorá ustanovuje obsahovú náplň poznámok, a tiež príloha číslo 3a, ktorá ustanovuje tabuľkovú formu údajov na zverejnenie v poznámkach v súvislosti s požiadavkami podľa prílohy číslo 3. Toto opatrenie, a tu by som upriamila vašu pozornosť na to, že došlo k zmenám. Toto opatrenie bolo novelizované opatrením Ministerstva financií číslo veľké MF /17/2013/74, ktoré bolo zverejnené vo finančnom spravodajcovi 12 z roku 2013 a ktorým boli vykonané zmeny v tomto opatrení pre zostavenie účtovnej závierky. Takže k tomuto zmenenému alebo k tejto novele opatrenia pre zostavenie účtovnej závierky si podrobnejšie povieme, pretože takáto informácia je pre nás, pre účtovnú závierku 2013, veľmi podstatná. Takže ja sa vrátim teraz k bodu 1 a prejdeme si na začiatok to, čo vyplýva na účely zostavenej účtovnej závierky za rok 2013 vo vzťahu k ukladaniu a k zverejňovaniu účtovnej závierky z tejto novely 352 z roku 2013. Takže máme pred sebou materiály novelu vo vzťahu k ukladaniu a vo vzťahu k zverejňovaniu účtovnej závierky zostavenej za rok 2013 a samozrejme aj potom nasledujúcich účtovných závierok do schémy.
To znamená, máme dve schémy pred sebou. Vy, keď ma sledujete, ja to mám nejako inak členené v premietaní na stenu, ale vy máte v materiáli na strane 1 začína schéma a pokračuje na strane 2, končí na strane 3 hore. Takže ja by som si myslela, že môžem vás previesť touto schémou tak, ako ju máte v materiáli. Schéma je vykonaná pre ukladanie dokumentov podľa zákona o účtovníctve. Schéma obsahuje 4 triedenia. V prvom stĺpci sú uvedené konkrétne dokumenty, ktoré zákon v paragrafe 23 odseku 2, máte tam odkaz aj na toto ustanovenie hneď v hlavičke schémy, ktoré zákon ustanovuje ako povinne zverejňovateľné. Čiže tieto dokumenty budú podnikatelia, účtovné jednotky zasielať na daňový úrad, a to buď v listinnej forme, alebo vo forme elektronickej. Čiže prvý stĺpec schémy, jednotlivé dokumenty. V druhom stĺpci schémy máme zadefinovaný spôsob, ktorým budú tieto dokumenty ukladané prostredníctvom správcu dane. Keď hovorím o spôsobe, tak mám na mysli buď listinnú formu, alebo elektronickú formu. Prvé dva dokumenty, ktoré máme vyznačené, a to práve pre ich špeciálny spôsob ukladania, je riadna individuálna účtovná závierka a mimoriadna individuálna účtovná závierka. Máme ich vyznačené preto, lebo len u týchto dvoch dokumentov, čiže riadnej individuálnej účtovnej závierke a mimoriadnej individuálnej účtovnej závierke, možno vôbec použiť listinnú formu ich predkladania. Všetky ostatné dokumenty, ktoré zákon ustanovuje na účely ukladania, sú povinne doručované a teda predkladané správcovi dane výlučne v elektronickej podobe. Prvé dva dokumenty, riadna individuálna účtovná závierka a mimoriadna individuálna účtovná závierka, sú zverejňované povinne v elektronickej forme osobami, ktoré sú vymenované v paragrafe 14 daňového poriadku a máme ich v schéme uvedené, že ide o účtovnú jednotku podľa paragrafu 17a, jednoducho povedané účtovnú jednotku, ktorá zostavuje účtovnú závierku podľa medzinárodných účtovných štandardov. To je prvý typ osoby, účtovnej jednotky, ktorá musí elektronicky doručovať. Čiže tieto osoby, ktoré teraz menujem, nemajú možnosť predkladať ani túto individuálnu účtovnú závierku vo forme listinnej.